Čaute, volám sa Hanna Želinská-Belanová, pochádzam zo Šurian a v Gdyni bývam od augusta 2021. Takže rozhodnutie o presťahovanie sa do Gdyne, do Poľska celkovo, vpadlo cca v 2020 roku. V 2019 sme sa rozhodli, že si teda kúpime bytík v Gdyni, ešte keď sme bývali v Anglicku. Chceli sme si ho prerobiť, prenajať, napríklad dať do prenájmu na Airbnb napríklad, alebo na Booking, nech máme trošku nejaký príjem extra. A to bol teda november 2019, keď sme kúpili bytík, a v marci samozrejme 2020 prišla korona, takže všetky plány išli dole vodou. A bol to teda taký, dá sa povedať, že najdlhšia prerábka bytu v histórii, čo sa týka najmenších bytíkov, hej. No a samozrejme počas covidu my sme vtedy pracovali v reštauráciách, aj ja, aj môj manžel. A počas covidu samozrejme nás zatvorili, takže sme sedeli doma. Dá sa povedať, že robili sme tam nejaké tie aktivity, nejaké tie prechádzky jedno s druhým počas teda, záleží teda, čo nám povolil ten teda limit momentálny. A samozrejme sme teda začali veľmi premýšľať, hej, keďže sme mali veľa času, tak sme veľa premýšľali. Premýšľali sme nad tým, ako dopadne tá prerábka, premýšľali sme, čo budeme robiť ďalej, a teda sme vymysleli to, že teda vyskúšame sa presťahovať teda do Gdyne, odkiaľ teda manžel pochádza. A teda keď už tu máme bytík, tak takisto to rozhodnutie nie je až také zložité. Tak sme sa v auguste 2021 presťahovali sem. Pracujem momentálne v korporácii a mám odtiaľto aj manžela, s ktorým som už skoro 11 rokov máme po svadbe. Keď som začínala s fotografiou, tak to bolo až nejaký 2014 rok, 15. ale keď som bola au pair, tak to ešte bolo 2008-2009. Takže s fotografiou som mala iba úplne amatérske skúsenosti. Do Anglicka som sa presťahovala v 2008 roku a motivovalo ma, tak chcela som trošku zmenu. Aj bývala som v Bratislave a potrebovala som trošku vycestovať a pozrieť sa, čo sa deje aj mimo Slovenska. Bola to taká celkom fajn náhoda, že kamarátka pracovala ako au pair pre jednu rodinu. A keďže sa vracala do školy v septembri, tak potrebovala niekoho na výmenu, dá sa povedať. Tak som sa spoznala s tou rodinou, povedali sme si, že dobre, sedíme si, pasujeme si, a potom od septembra som tam išla už na ostro a začala som u nich pracovať ako au pair. Bol taký moment, kedy sa susede narodila malá dcerka a ja som mala taký nápad, že pôjdem teda k ním a spravím jej pár fotiek tomu babetku, a to boli také amatérske fotky. S tým, že som jej spravila tiež fotky nožičiek a tá naša au pair mama sa mi vtedy strašne smiala, že kto fotí babatku nožičky, hej, takže a potom odvtedy som si to vždy pamätala, a keď som mala nejakú fotku v internete, že som našla na internete nejakú profesionálnu, kde boli teda nožičky babetkovské, tak som to vždycky posielala tej mojej au pair mame a sme sa smiali, že vidíš, že je to profesionálny štýl. No a samozrejme vtedy som ešte nemala vôbec žiadnu šajnu o tom, ako robiť také profesionálne fotky. Prvé dojmy z tej krajiny, bolo to všetko nové, hej, ale najviac som bola taká trošku v šoku, že som sa bála, že nebudem nič rozumieť. Bo ja som sa anglický jazyk učila viac menej len 4 roky, ale sme sa učili viac menej takú americkú angličtinu v škole. A samozrejme v Anglicku každý hovorí takou anglickou angličtinou s rôznymi prízvukmi. Bolo tam strašne veľa národností, strašne veľa iných prízvukov. Takže to bol taký najväčší, ani nie že problém, ale taká najväčšia challenge, hej, že ako teda s tými prízvukmi sa naučiť pracovať. Celý život som mala nejaký foťák, hej, celý život. Ešte možno dovtedy, kým som bola dieťa, tak to bolo vždycky rodinný foťák. Ale potom už, ako som dospela, tak som samozrejme si kúpila vlastný.
A v 2014 som si kúpila taký trošku lepší, nebol to úplne taký ten point and shoot, ale bol to bezrkadlovka, dá sa povedať, mirrorless foťák. A išla som jeden deň tak na prechádzku, robila som nejaké fotky, s manželom sme sa išli prejsť po parku, to sme bývali vtedy v Tolworth, na juhu Londýna, v takom malom mestečku. Išli sme sa prejsť a robila som fotky prírode, manželovi a tak ďalej. A zrazu som videla takého hnusného slimáka na chodníku, takého bez domčeka. A hovorím, dobre, spravím mu fotku. Tak som mu spravila fotku a pozerám sa na foťák, tá fotka vyšla úplne krásne. Slimáčik krásne ostrý, pozadie krásne neostré, hej. A úplne to vyzeralo taká profi fotka, tak som bola úplne z toho nadšená, že ten môj foťák môže spraviť takú fotku. Tak som prišla domov, začala som si kupovať magazíny, nejaké tie časopisy, začala som pozerať YouTube videá, začala som pozerať, ako teda nastaviť foťák, tak aby som dosiahla taký efekt. A začala som sa viacej a viacej učiť. Potom som samozrejme prešla zo zvieratiek a nehybných vecí aj na živé veci, hej, samozrejme ako ľudia. Začala som robiť portréty známym, neznámym, zadarmo. To už mi bolo v tom momente jedno. Hlavne nech teda viacej a viacej trénujem. A rok neskôr som si kúpila už konkrétnu zrkadlovku a začala som viacej a viacej trénovať, samozrejme. A potom aj v práci som sa samozrejme pochválila, že robím teda portréty a tak ďalej. A jeden kolega mi zohnal prvú platenú prácu ako fotograf. Išla som fotiť oslavu jednej rodiny, ktorá oslavovala prvé narodeniny svojho syna. Tak sme išli do takej indickej reštaurácie do Londýna, tam mali teda oslavu. Tam som im pofotila, takže to bola taká moja prvá zákazka. Myslím, že to bol 2017 rok. Nie, 16, pardon. 2016 rok, takže takto to začalo. Momentálne sa nachádzame na mieste, ktoré sa nazýva Skver Koščušky. Toto je krásna fontána, ktorá by mala byť krásna, keď teda funguje. Momentálne ešte nie je zapnutá, keďže je mimo sezóny. Dúfam, že o pár týždňov, keď už bude aj teplejšie, tak ju konečne zapnú a bude vyzerať už trošku krajšie. Je to moje obľúbené miesto z toho dôvodu, že sme sem chodili dosť často, aj teda chodíme. Keď sme ešte bývali v Anglicku, tak sme sem chodili dosť často na dovolenky, keďže môj manžel pochádza z Gdyne a tu sme strávili dosť veľa času. Keď som ešte bývala v Satone v 2008-2009 roku, kde som pracovala ako oper, tak v Satone je taká, sa nazýva, že High Street, ako väčšina častí Londýna majú High Street, je taká ako keby obchodná ulica. A dosť často tam vystupujú ľudia na ulici. A jednou z takých skupín, ktorá tam vystupovala, zarábala si peniaze, predávala CDčka, tak bola skupina Dwellers. Boli to dvaja bratia, ktorí hrali ska a reggae muziku. A my sme sa s kamarátkou vždycky na nich išli pozrieť, sme tam vždycky sa tam na nich zabávali a tak. S tým, že potom už nejaké roky som o nich nepočula, lebo som nejak extra nesledovala tú scénu. A tak sa mi zdá, že nejak v 2016-17 roku tak kamarátka mi povedala, vlastne tá kamarátka konkrétna, povedala, že na Facebook dali post, že hľadajú fotografa na ich koncert. Tak som sa im ozvala a ma teda pozvali na ich koncert, to bolo nejak v takom malom klube v Londýne, centrum Londýna, tak som tam išla, som im pofotila koncert, sa im páčilo, tak ma potom pozvali na ďalší koncert, kde to bol skôr taký rodinný festival počas dňa a sme teda spravili fotky a ešte raz som potom s nimi spolupracovala tretíkrát, to už bola taká väčšia scéna v O2 aréne, nie úplne tá hlavná scéna, ale taká vedľajšia. Ale tiež pár tisíc ľudí tam bolo. Ale už v tom momente som ich poprosila, či tá moja kamarátka môže ísť so mnou. Nech teda využijeme tú situáciu, teda tú príležitosť a teda nech aj kamarátka má zážitok z toho. Tak sme tam obidve išli. Spravila som im ďalší set fotiek a potom z tých fotiek si vybrali jednu fotku, ktorú chceli teda dať na DVDčko, na obal, keďže tam mali aj videografa, ktorý im spravil celkovo video z toho koncertu. No, bol to dobrý pocit, bol to veľmi taký cieľ, ktorý som v podstate chcela aj dosiahnuť, že aby tá fotka bola viditeľná nielen na ich stránke alebo na ich Instagrame,
ale aby sa teda potom aj predávali nejaké tie DVDčka s mojou fotkou teda na obale. Takže som sa veľmi tešila, musím povedať. Ja si myslím, že Slováci s Poliakmi sú dosť veľmi podobní, aj keď musím pravdu povedať, že mimo Slovenska bývam už 15 rokov, takže ťažko mi sa tiež porovnáva, keďže taký stály vzťah a teda kontakt so Slovákmi mám v podstate iba s rodinou, s kamarátmi, známymi. Ale ja si myslím, že sme si dosť veľmi podobní, ľúbime sa baviť, ľúbime sa hádať o politike, ľúbime samozrejme piť a vlastne ten vzťah som si aj potvrdila na našej svadbe, ktorú sme mali na Slovensku a napriek tomu, že naše rodiny sa vôbec nepoznali predtým a na našej svadbe sa stretli po prvýkrát, tak sa všetci veľmi dobre zabavili a myslím si, že celkovo tie vzťahy sú veľmi pozitívne. Toto je jedno z mojich ďalších obľúbených miest, Rybky. V 2012 roku ma tu manžel požiadal o ruku. Bola som v podstate prvýkrát v Poľsku, prvýkrát v Gdyni. Vlastne sme tuto prišli v ten deň, ako ma sem zobral a behom pol hodinky, ako sme sem prišli, tak ma požiadal o ruku. Ale tiež zaujímavostka je taká, že ja som v podstate mala zámer ho požiadať o ruku takisto, lebo to bol v podstate 2012 rok, bol prechodný rok, takže február mal 29 dní a v Škótsku je taká tradícia, že ženy môžu požiadať mužov o ruky, teda o ruku. A ja som si tak vymyslela, že dobre, OK, už je to ten pravý určite, tak som si istá, tak teda požiadam ho o ruku, ale manžel ma teda prekvapil 23., keď sme teda sem prišli na dovolenku a požiadal ma o ruku teda ako prvý. Samozrejme vtedy som mu povedala, že aj ja som mala ten istý zámer, tak sme boli veľmi šťastní, že sme sa v podstate v tomto spoločne zhodli. O týchto rybkách som sa nedávno dozvedela aj takú legendu, že bol tak dávno, neviem koľko 100 rokov dozadu, rybár, ktorý sa nazýval Matej a chcel si nájsť ženu. Boli také 3 schopné kandidátky v jeho meste, respektíve no to niekde, a nevedel sa rozhodnúť, ktorú by si teda zobral za ženu. Išiel do takej veštkyne, ktorá mu poradila, nech im ponúkne 3 rôzne darčeky a jeden z tých darčekov bola obyčajná nejaká vreckovka, taká ozdobná a dva darčeky boli také drahšie, hej, nejaký tam prsteň a niečo ešte iné. No a on im to ponúkol, tá veštkyňa mu povedala, že dobre, keď ktorá si vyberie tú vreckovku, tak tu si zober za ženu. Akurát, že všetky 3 ženy sa začali biť o tie drahšie darčeky a v tom momente, ako sa začali biť a hádať, tak sa premenili v kamenné rybky. A takisto pár momentov neskôr sa na brehu zjavila iná dievčina, ktorá shodou okolností mala meno Hanna a vlastne tu si Matej potom vybral za ženu a žili asi šťastne až do konca života.